otvoríme srdce a chceme, Boh nám môže dať veľmi veľa na príhovor Panny Márie. On nás učí, aby sme najskôr prosili o tú skúsenosť Božej lásky. Ďalší vizionár Ivanka, ona videla Pannu Máriu každý deň 4 roky, do 85. Tiež keď dostala posledné 10. tajomstvo, Panna Mária jej prisľúbila do konca zjavenia, do konca života, zjavenia každého 25. júna, a ona sa s ňou modlí za rodiny. Tretí vizionár Jakub videl Pannu Máriu viac ako 17 rokov každý deň. Tiež keď dostal posledné 10. tajomstvo, Panna Mária mu prisľúbila do konca života ešte zjavenia každého 25. júna, decembra, prepáčte, Jakubovi. A ona sa s ním modlí za chorých. Zostala Vicka, ktorá sa tiež modlí s Pannou Máriou za chorých, Ivan, ktorý sa modlí za mladých kňazov modlitbové skupiny, a Mária Pavlovič, ktorá sa modlí za duše vočistí. Ivan, Vicka a Mária majú zjavených 9 tajomstiev už dávno pred niekoľkými rokmi a títo traja majú teda ešte každý deň zjavenia večer, 6 hodín, 40 minút. Veríme, že Panna Mária prichádza. Nie je možné zúčastniť sa na tom zjavení vždy, ale niekedy sa to stáva, takže keď budeme o niečom vedieť, dáme vám vedieť. Ako prebieha to zjavenie, ako vyzerá Panna Mária. Oni hovoria, keď sme boli ako deti, stáli sme v úžase a pýtali sme sa jej, ako je to možné, že si taká krásna. Ona sa pousmiala a hovorí, drahé deti, som krásna, lebo veľa milujem. A chcete byť krásni, milujte. Prichádza oblečená v sivých šatách, má biely závoj, biely plášť, čierne vlasy, modré oči, korunu zviezd, vždy sa vznáša na oblaku, niekedy prichádza v sprievode anielov. Na Vianoce, na výročie zjavení prichádza v zlatých šatách. Oni hovoria, vidíme ju ako živú mamu, ktorá prichádza na zem k svojim deťom. Oni sa nám snažia to vyjadriť, opísať, ako sa to odohráva. Že ťažko je opísať tú chvíľu zjavenia. Ako by sme tu neboli na tej zemi. V tej chvíli nič pre nás neexistuje, len jedna túžba, zostať s ňou navždy. A keď je pre nich ťažké, hovoria, potom sa vrátiť späť a pokračovať v živote na zemi. Vidieť Pannu Máriu, hovoria, to znamená byť s ňou v nebi a na to sa nezabúda. Hovoria, že keď je zjavenie, my ju vidíme, ale ona prichádza na zem kvôli každému človeku. A oni sú toho svedkovia. Ako mne to veľmi pomohlo, keď rozprával vizionár Ivan, si to tak viac uvedomiť a predstaviť, že Panna Mária v momente zjavenia pozerá na každého z nás osobne. Že vizionári hovoria, ona nepozerá tak, že teraz sú tu možno 100 Slovákov, ale ona pozerá na každého z nás konkrétne. Tvoje problémy, tvoje úmysly, s ktorými si prišiel, modlí sa nad tebou, žehná ťa. A preto je to chvíľa a miesto veľkých milostí, keď sme tu blízko Panny Márie. A tým vás chcem pozbudiť 6 hodín 40 minút, keď budete v kostole. Odovzdajte svoje srdce Panny Márie. Všetko, čo prežívate, vaše rodiny, tie problémy, ťažkosti, ona hovorí, prichádzam, aby som vám pomohla. A raz Miriana, vizionárka, nám hovorí, Panna Mária povedala, drahé deti, vieste rám k vám moju ruku, chcem vás viesť. Ako by sa sklonila ku každému z nás a tak povedala, tu je moja ruka, chcem ťa viesť. A takto každému. A to je vlastne na každom zjavení. Preto je to, ako mi hovoria, čas veľkých milostí. A Panna Mária hovorí, využite tento milostivý čas, ktorý je vám daný na vaše osobné obrátenie. Prichádzam, aby som vám pomohla, aby som vás viedla, napomínala vás, viedla vás cestou k Ježišovi. Keď sa začali zjavenia, ona hovorí, prečo prichádza. Drahé deti, prichádzam, aby som vám povedala, že Boh existuje. Prichádzam, lebo ľudstvo, moje deti, sa nachádzajú vo veľkom nebezpečenstve.
Svet je v takej kríze, v akej nikdy predtým nebol. Ľudstvo speje k seba zničeniu. Vy sami si nemôžete pomôcť, preto ma Boh posiela, aby som vám pomohla. A keď sa pozrieme, čo sa deje vo svete, sami to vidíme, aké ťažké je obstáť v tejto dobe. Byť veriacim, že keď sa okolo nás, môžeme povedať, všetko rúca. Nespravodlivosť, tá hospodárska kríza. Rodiny sa rozpadajú. Mladí ľudia bez radosti, zmyslu života. Panna Mária, keď hovorí o potratoch, plače a hovorí, to je tichá vojna, ktorá ničí tento svet. A stráca sa úcta k životu. Počúvame o eutanázii. Človek si myslí, že všetko môže. Poviem tak, že v úvodzovkách človeka vyrobiť, človeka zabiť. Ale to sa nesmie. Pretože Boh je stvoriteľ. Človek si myslí, že jeho je zem, ale my toto všetko necháme. Tvárime sa ako majiteľi, ale my sme len putníci na zemi, že po nás idú ďalšie a takto ďalej. A na toto sme zabudli, pretože sme sa vzdialili od Boha. Panna Mária prichádza, aby nás vrátila k nemu späť. Hovorí, ja vám pomôžem, poďte so mnou, chcem vás viesť. A tak jednoducho, keď jej to povieme a začneme prežívať naše dni, náš život s ňou, uvidíme, ako sa začnú konať zázraky v našich životoch. A ja to vidím denne, som toho svedkom. A preto aj vás chcem tým povzbudiť, aby ste prijali vážne túto vašu púť, lebo to je veľký dar. To nie je len výlet, pôjdete aj k moru a tu uvidíte, spravíte si fotky, ale to nie je to. To je pozvanie k obráteniu, k zmene života. Pozvať Pannu Máriu, aby nám pomohla pozrieť sa do nášho života, spraviť poriadok a začať nový život. A potom ona chce s nami pracovať ďalej. Chce, aby sme sa stali nositeľmi jej posolstiev vo svojich rodinách, tam, kde sa budeme vrácať. Panna Mária nám dáva posolstva od začiatku zjavení. Hovorí, jej posolstvá sú veľmi jednoduché. Ona nehovorí nič nové, často opakuje. Nie preto, že by nemala čo nové povedať, ale preto, že je mama. Mama, ktorá je ustarostená o svoje deti. Väčšinou ste tu mami a ja si tak myslím naozaj, že toto môže najlepšie pochopiť mama. Mamu, že keď dieťa neposlúcha, keď niečo nie je v poriadku, koľko slz.